vďaka športu na chvíľu zabudli na svoj handicap. Zábavná paralympiáda sa v rámci Dní športu mesta konala tento rok na futbalovom štadióne. Práve tam zvolili organizátori k deťom individuálny prístup, a to s hlavným motom Do cieľa s úsmevom. Svoju športovú príležitosť dostali všetci, a to v poradí už na 10. ročníku zábavnej paralympiády. Tieto deti sú vlastne vo svojom svete šťastné a necítia sa byť handikapované, ale my o nich vieme to, že oni majú nejakú akúkoľvek buď telesnú alebo duševnú poruchu, a to buď získanú alebo vrodenú, ale dosť na tom, že my toto neskúmame, ale my pre všetkých sa snažíme pripraviť podujatie a náplne také činnosti, aby boli spokojné, aby si užili dnešný deň. Na decká tak čakalo hneď niekoľko zábavných športových atrakcií. Beh na 50 metrov po vlastných, skákanie vo vreci, lukostreľba, ukážky hypoterapie na koni, či dnes už kultové preteky na kolesách. Okrem pedagógov asistovali aj rodičia, súrodenci či kamaráti, až na jednu výnimku. Len jedného jediného sme tu mali, Maroška Pindrocha, ktorý sa vozí, ale pomocou svojich rúk a nie rúk druhých. Čo sa týka žiakov, tak tí sú len zo špeciálnej základnej školy v meste Kežmarok má pôsobisko, ale takisto sú tu aj deti z predškolských zariadení, zo súkromnej materskej školy pri dennom detskom sanatóriu v Kežmarku, ale aj z materských škôl mesta Kežmarok, ktoré majú vlastne ten handicap nejaký. Každý príchod do cieľa s úsmevom, ako i splnenie požadovaných úloh, organizátori ocenili účastníckym diplomom a trofejou. Víťazmi tohto podujatia sa tak napokon stali všetci. Tento náš ročník je jubilejný, je 10. ročník. A preto sme sa snažili deťom čo najviac vlastne poskytnúť, a preto nám vlastne aj príroda prijala, lebo prišlo také počasie, aké už dlho nebolo.